Zuzka, opäť je tu medzi nami, alebo my sme medzi nimi, veľa krásnych kvetov, stromčekov, krov, ale vôbec netuším, čo ich môže spájať. Pomôžeš mi? Áno, pomôžem ti. Tak poď do toho. Spája ich to, že ich ľudia veľmi radi majú na záhradách. Ale veľmi málo ľudí vie, že aké sú vlastne nároky alebo na čo si treba dávať pozor pri ich sadení. A všeobecne si vyberať rastlinku nie podľa toho, že tak táto rastlinka sa mi páči a chcem ju tam mať na danom mieste. Ale musíme brať do úvahy to, že aké má nároky. Žiadny krásny druh nebude krásny, ak sa nebude cítiť dobre, ak nebude vyzerať vitálne, zdravo. A toto platí aj o nás, absolútne, o ľuďoch, o psoch, o všetkých. Tak poďme si ich postupne teda predstaviť a povedzme si, aké sú tie jednotlivé nároky. Takže cyprúštek lajlanský je žizelená rastlinka, ktorá vytvára krásny živý plod. Zadržiava to hluk, bráni to nežiaducím pohľadom a veľmi veľké pozitívum má, že rastie to veľmi, veľmi rýchlo. A táto vlastnosť môže potom počase byť problematická, áno. Čiže je moc rýchly na nás? Ak zakorení, tak je schopná narásť za rok aj meter. A to ľuďom vyhovuje len do nejakej isté obdobie, áno, pokým tá rastlinka nedosiahne tú požadovanú výšku. Odporúčame ju sadiť naozaj na také miesta, kde vrátame s tým, že v dospelosti dorastá vyššie ako 8 metrov. Až 8? S tým rátajúc, že tá rastlinka nielen do výšky rastie, ale aj do šírky. Rozumiem. Dobre, čo si vybrala ďalšie? Ďalšie som si vybrala môj obľúbený stromček. Tu je albízia. Ty prosím ťa daj tú zelenú albíziu a ja si dávam tú bordovú. To je ale krásna. Jaké negatívum by mohlo byť z tejto krásnej záhrady? Nevieme. Zatiaľ tak to ti neviem povedať. Ťažko predstaviteľné. Áno. Je na nej záplava rúžových kvetov, dosť dlhé obdobie, to letné obdobie a je to veľmi obľúbené kvôli tomu, že naozaj kvitne vtedy, keď sme na tých záhradách, takže sa môžeme kochať tou záplavou kvetov, ktoré aj krásne voňajú. Takže toto je obrovské pozitívum albízie. A to veľké negatívum albízie je to isté. Aha, že veľmi kvitne? Tým pádom, že vytvára obrovské množstvo kvetov, to z druhej strany znamená, že to obrovské množstvo kvetov postupne, ale dosť intenzívne padá dole. Aha. To znamená, že ak máme pod albíziou, nedaj Bože, terasu, rozumiem, alebo chodníky, alebo trávnik, tak v tom trávniku, na tej terase, na tom sedení máme kopu krásnych kvetov, ktoré už také... Toto je negatívum, že mi lúpenie nádherných kvetov padajú na hlavu. Ja to vnímam ako veľké pozitívum. Zuzka, nehnevaj sa. Naozaj, toto ti neprešlo. Nie je to úsladné náružia. A to vôbec nie. Tie kvety tým pádom, že nádherne voňajú, tak potom majú aj patričné množstvo miazgy v sebe. Dobre. Spôsobuje to to, že všetko tak trošku lepí. Ideálne je tú albíziu si umiestniť niekde na také miesto, kde máme výhľad na ňu. Dobre, beriem, tak toto je riešenie. Čo máš ďalej? Javor. No, tento je pekný. Pozri ho. Aký bordový. Aj tu je javor. Áno, aj toto je javor? Áno, obidva sú javory a obidva majú rozličné nároky, ale niečo ich spojuje. To ale. Dobre, tak hovor. Tu je problém ten, a to ale, že japonské javory milujú hlavne tie farebné, hlavne tie červené, milujú slnečné lúče alebo stanovište a veľmi často si ľudia sťažujú na to, že v letnom období končeky listov takto zaschýňajú, ako aj tuto je vidieť. Áno, aj tuto to máme. Nie je to celkom tak slnkom, ale je to hlavne tým teplom. Je rozdiel, že či rastlina je na svetle, alebo v teple. Rozumiem. Ak by tieto farebné odrody neboli na svetle, tak by strácali svoju sítosť farby. V krajine, odkiaľ pochádzajú japonské javory, teda z Ázie, tie pôvodné stanovištie sú výnimočné tým, že je tam vysoká vzdušná vlhkosť. Rozumiem. A to nám tu chýba. Takže slnko áno, ale mali by sme pre ne voliť také stanovištie, kde je možno stačí aj lokálna mikroklíma, trošku vlhkejšia. Dajme tomu, ak si ten javor posadíme na miesto, kde obklopuje tú rastlinku nejaká zeleň a nie betónový plot alebo omietka. Pretože to sálavé teplo ešte odoberá z tej vzdušnej vlhkosti. Rozumiem. A to teda platí aj pre tento zelený, hej? Pre zelený platí, že zelený menej obľúbuje silné slniečko. Zelené odrody javorov môžu byť úplne kľudne aj v polotieni, aj v tieni. Ale ešte som si vybrala možno tiež veľmi, veľmi obľúbenú rastlinku
okrasnú vrbu. Volá sa to Salix Hakuro Nishiki. Tá je super. Ale obidva sú rovnaké. Aha. Túto odrodu milujú ľudia kvôli tomu, že na jar vytvára výrazne ružové nové výhonky. A veľmi veľa ľudí si myslí, že takto krásne zakvitá. To je nádhera. Ale kvitne veľmi úboho. Pravda je prečo? taká, tie kvety nie sú výrazné. Je dôležité o nej vedieť, že ako všetky vrby miluje vlhkosť v hociakej forme. Teda bohatú zálievku, sucho určite nie, aj vyššiu vzdušnú vlhkosť. A takisto, jak sme spomínali pri javoroch, ak by sme Salix Hakuro Nishiki dali do polotieňa alebo tieňa, tie odtiene by sa tak krásne nevedeli rozvinúť, jak sa rozvinú. Takže na breh vody, jazierka alebo tiež do lokálnej mikroklímy, kde už vlastne je zabránené tomu, aby tá vlhkosť veľmi rýchlo unikala v tom letnom období, tak má ideálne stanovište. Je veľmi dôležité vedieť, že na to, aby tá rastlinka bola naozaj krásna a žiarila tými rúžovými listočkami, je potrebné skoro na jar spraviť rez na hlavu. To znamená, že nad štepom čo najhlbšie zastrihnúť tie vetvičky. Perfektne. Väčšinou tu sa stáva tá chyba od majiteľov danej rastlinky, že im je to ľúto, však tak krásne narastla. Takže väčšinou spravia chybu, áno, tu, a ostrihajú rastlinku len tak trošku. Len tak, aby predsa len niečo ostalo, hej. Áno, ale aktuálne spravia z toho ako malú korunku. Ale potom tá rastlinka zareaguje tak, že pri reze vlastne vytvorí... Začne vyháňať iné bočné, hej? Bočné výhonky. Aj a toto potom tá ťarcha bude taká vysoká na tú hlavu rastlinky, že sa veľmi ľahko môže potom rozlomiť. Takže keď si idete kupovať nejakú rastlinku, musíte vedieť, aké máte podmienky a či viete splniť podmienky tej rastlinky. A potom aj vrba môže byť košatá, všetci môžeme byť nadšení a spokojní. Dobre som povedala, Zuzi? Správne. Ďakujem ti pekne. A ja ďakujem.